Prajem nádherné, pekné ráno, vážení poľovní priatelia. Ja vás zdravím z nového poľovného revíru, ktorý sa nachádza v Moravskom Krase. Je to poľovný revír Dolní Lhota a rozhodol som sa poľovať na srnca. Je to viac menej lesný revír, v podstate 90% tvoria lesy, ktoré sú pretkané menšími lúčkami. A my sme na našej prvej vychádzke, videli sme už niekoľko kusov srnčej zvery, nebola však zatiaľ žiadna vyložená šanca, skúšame to ďalej. A na túto polovačku som si opäť zobral Waterby a Leopold, aby som ho otestoval aj v menej svetelných podmienkach v lese. A taktiež nové strelivo Hornady A-Max, ktoré má vynikajúce balistické vlastnosti a nie je určené len pre strelcov na športovú streľbu, ale aj pre poľovníkov, nakoľko má veľmi vysoký hĺbkový účinok, porovnateľný so strelou SST. Takže držte nám palce a my sa vám opäť prihlásime. Chvatným tokem spieje, tam, kde lítrý bezné, krásne písne pieje. Tam, kde vy krásné jsou, něžné jak květiny. Tam domov můj je jediný. Morava je jistě krásná zem, prosázená vinohradem. Ta jižní Morava je jistě krásná zem, osázená vinohradem. Zapadá za vršky pálavý, vzpomínám, jak mládí uprchlo do dálí. No, začína sa naša popoludňajšia vychádzka. Ráno sme videli viacero druhov srnčej zvery, videli sme aj nejakú čiernu zver, počuli sme muflónov. Teraz sme sa presunuli do druhej časti revíru a pokúsime sa píršom prísť na nejakého lovného srnca. Ak by sa nám to nepodarilo, tak je tu ešte druhá šanca. Budeme sedieť na mieste vyvýšenom na skalách, kde budeme mať veľký rozhľad do doliny a snáď to vyjde tam, takže držte nám palce. Nádhera, krása, trošičku stal šregom, no ale krásne. Upřímne odovzdám loudík, ďakujem, prvý srnec z Moravského Krasu. Vážení poľovní priatelia,
Opäť úsmev na mojej tvári, už tak ako zvyčajne. Každý náš film končí úspešným lovom. Je to aj vďaka profesionálnemu tímu, ktorý je tu v poľovnom revíri Dolný Lhota Babí Lom. Je to v podstate prvýkrát v mojom živote, keď som mal možnosť polovať na Morave, priamo v Moravskom Krase. A je to úplne iný revír, ako som zvyknutý, v podstate z revírov najmä v Maďarsku, Rumunsku. Hornatosťou pripomína aj naše Slovensko, ale tie čarokrásne údolia, kopčeky, nádherné remísky, posedy, z ktorých možno loviť srnčiu zver alebo čiernu zver, takisto bohatý výskyt muflonej a dančej zvery. Ja vás týmto pozývam srdečne, poďte s nami, zažite taktiež túto úžasnú poľovačku a verím tomu, že domov si neodnesiete len trofej, ale aj množstvo neskutočných zážitkov.